Chlapci, tie čísla, keď môžete, zakomponujte. Tak. Mám. Dobre, lavína v Tatrách. Riskujúci lyžiar strhol vo Vysokých Tatrách lavínu, skončil v popradskej nemocnici. Dominika Cibulková zostrelila raketou svetovú jednotku. V Trenčíne si malo 13-ročné dievča objednať vraždu otčima. Dobrý deň, na práve poludne sú tu aj dnes noviny o 12:00. Príjemné sledovanie. Drahinková televízia, joj. Studio. Pozrime si ešte predpoveď počasie na dnešné popoludnie, noc a zajtra. Tak. Dobre. Takže minútku hráme. Takže do dvojky sa rozlúčiš. Informáciou o počasí sa s vami lúčim. Zajtrajšími novinami o 12:00 vás bude sprevádzať Danka Starculová. Prajem ešte pekný deň. Ďakujeme pekne. Poviem vám, nikdy by som neveril, že 4 hodiny dokážu tak rýchlo ubehnúť ako to predpoludne pred novinami o 12:00.